čase ruskej invázie na Ukrajinu 24. februára sa nachádzal v Kyjeve na slovenskom veľvyslanectve, ktoré odtedy nerieši len bežné záležitosti nášho zastupiteľstva v zahraničí. Ja som veľmi rád, že dnešné moje pozvanie prijal slovenský veľvyslanec na Ukrajine, pán Marek Šafín. Moje meno je Samuel Migal a ja vás vítam pri sledovaní a počúvaní podcastu 24. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Šafín, prečo ste vlastne teraz na Slovensku a nie na Ukrajine, keď ste veľvyslancom Slovenska na Ukrajine a ste doma? Pretože máme na ministerstve každoročnú konferenciu, poradu vedúcich zastupiteľských úradov, čiže poradu veľvyslancov z celého sveta. Vždy to trvá niekoľko dní. O čom ste sa radili? O našich pracovných veciach. Asi tá téma bola v prvom rade Ukrajina, predpokladám. Bola to aj Ukrajina, nie je to jediná téma, ktorú sa zaoberáme. Ako vnímajú možno ostatní vaši kolegovia to vaše pôsobenie práve v takej situácii, aké pôsobíte na Ukrajine? To by sa bolo treba asi spýtať ich, to ja nemôžem povedať. Nechceli by ste si to s nimi vymeniť, ísť povedzme do nejakej pokojnejšej krajiny? No, tak myslím, že nie. No, každý máme nejakú prácu, boli sme niekam poslaní. Poslal nás tam prezidentka, vláda, takže robím si svoju robotu tam, kde ju mám robiť. Vy ste, ako som už spomínal na začiatku toho 24. februára, boli na Ukrajine. Ako ste vy vnímali, alebo keď si spomenete, ako ten moment, keď ste sa dozvedeli o tom, že tie predpoklady, ktoré boli a veľké náznaky o tom, že tá vojna bude, že sa to teda potvrdilo, aký bol ten prvý moment? No ja som hlavne do poslednej chvíle neveril, že sa niečo také môže stať. Že môže začať takáto pomerovno strašná vojna. No a keď som sa zobudil na sirény, počul som tie výbuchy, potom som otvoril okno, ucítil som ten charakteristický smrad tých výbušnín, tak som pochopil, že skončila jedna éra, začína druhá. Ja môžem potvrdiť, lebo my sme sa na Ukrajine stretli 2 týždne pred vojnou. Boli sme spolu s ministrom zahraničných vecí, s Ivanom Korčokom na stanici Luhanska v Donetskej oblasti. V Luhanskej oblasti. Ja som prišiel domov vtedy a hovoril som manželke, ideme do Kyjeva, tam žiadna vojna nebude. Že takto vyzeralo, snažili sa tí ľudia žiť normálny život, aj napriek tomu, že to tam vyzeralo tak, ako to vyzeralo. Do poslednej chvíle sa snažili žiť normálny život a potom sa to náhle zmenilo. A vlastne ten strach a panika, ktorá vznikla na začiatku, to je vždy najnebezpečnejšie obdobie vlastne. Potom ľudia postupne sa naučia nejako existovať, tí, ktorí tam museli zostať. Ale veľmi veľa ľudí vlastne už v tých prvých dňoch Kyjev opustilo. Nielen Kyjev, ale aj Ukrajinu ako takú. Ja si to neviem celkom dobre predstaviť, ako to tam teraz môže vyzerať. Pamätám si z tej našej návštevy v tej stanici Luhanska, že tam bola vybudovaná ten checkpoint, ten prechodový bod medzi separatistami ovládaným územím a ukrajinskou časťou. Dnes je tam čo? Neviem, nemal som možnosť sa tam ísť pozrieť, ale predpokladám, že je to tam dosť zmenené. Že tam asi je to zrovnané so zemou, alebo... To proste nemusí byť, to ešte neznamená. To bolo hneď na čiare, to mohli prekročiť. Uh-huh. Neviem, či sa bojovalo práve tam. To naozaj neviem, ako to tam vyzerá teraz. My sme tam podporovali program, taký projekt Línia života, medzinárodná lekárska pomoc. Podporovali sme ich vybavením, dávali sme jej nejaké sanitky a tak ďalej. Viem, že tie sanitky už nie sú. Aj to miesto, kde boli, to už si nový, povieme, tá nová kvázi vláda, ktorá tam prišla, to už si rozobrali pravdepodobne medzi sebou. Uh-huh. Takže... Dá sa zvyknúť na tú vojnu? Lebo v prvom rade to bol taký šok pre každého, aj pre vás, aj pre miestných, pre všetkých. Dnes tá doba pokročila. Dá sa na to zvyknúť? Si na to nemôžem zvyknúť napríklad. A to ja v porovnaní... Myslím, že situácia naša ako diplomatov je v porovnaní s obyčajnými ľuďmi predstavím niečom lepšia. Hej. Plus sme tam cudzinci,
Čiže keď sme na tom veľvyslanectve, tak ja dúfam, že veľvyslanectva nie sú cieľmi nejakých náletov alebo raketových útokov. Aspoň doteraz to tak nebolo. Áno, doteraz to tak nebolo. Napriek tomu objavili sa informácie, že v prípade, ak teda by Spojené štáty podporili Ukrajinu dodávkou zbraní, takže tak Rusko pohrozilo útokom na americkú ambasádu. Zatiaľ teda k tomuto nedošlo, čo by takéto niečo mohlo znamenať, ak by sa takéto niečo stalo. Ja sa priznám, že ja osobne som túto informáciu nikde takto nevidel podanú, ale zase vieme, že je aj vojna rôznych dezinformácií, čiže dnes v mediálnom priestore môžete nájsť kadečo. Takže, ale hovorím, zatiaľ boli tu úzusy vo všetkých vojnách také, že sa neútočilo väčšinou na ambasády. Ako to vyzerá na ambasáde, keď zaznie poplach, zaznie sirena? Tak vtedy na začiatku to som za prvé presunul ľudí na veľvyslanectvo. Boli sme tam, plus sme poskytli útočisko niektorým rodinám alebo ľuďom, ktorí nás o to poprosili. Pretože myslím si, doteraz si myslím, že na tej ambasáde bolo predsa len bezpečnejšie ako na ulici. No a keď boli sirény, keď bol vyhlásený ten letecký poplach, tak som proste všetkých zháňal dole na najnižšie miesto, aby nikto nebol v horných poschodiach. No a tam sme čakali, kým to skončí. Spolu sme varili, spolu sme žili, pracovali. Vy ste svojím spôsobom pomohli priviesť na Slovensko a premiestniť, evakuovať tých ľudí v tej prvej várke ešte v zime. Potom ste sa ale na veľvyslanectvo vrátili. Dnes fungujete v akom režime? Ja len by som chcel povedať, že Slovenské veľvyslanectvo v Kyjeve bolo jedno z mála, ktoré priamo na svojej pôde poskytlo útočisko nejakým občanom a cudzincom. Čiže nielen slovenským občanom, alebo aj českým a cudzincom. Totiž už pred nami odišli ostatné ambasády. Ľudia, ktorí hľadali útočisko, tak nakoniec skončili u nás. Čiže my sme vypravili dva také pomerne veľké konvoje. V prvom sme evakuovali aj diplomatov zo slovinskej ambasády, ktorých bolo málo, jednoducho, tak sa pripojili k nám. Akurát, keď som pred príchodom sem do Bratislavy, tak prišiel slovinský veľvyslanec za mnou sa poďakovať, že on si vlastne vtedy ani neuvedomil, že ich sme pustili a my sme tam ešte ostali. Lebo mali sme nahlásené nejaké rodiny s deťmi ešte, tak sme chceli, že niekto stihnú. No a potom v druhom konvoji, už keď to začalo padať blízko, keď sa tá situácia zhoršila, tak sme proste čakali na vhodný čas, na také, ako sa hovorí, okno. Museli sme to zosúľadovať medzi zákazom vykázania a poplachmi. No a akurát sa tak podarilo, že to 2. marca okolo 8. hodine skončil zákaz vychádzania. My už sme medzi tým zostavili kolónu na ulici pred ambasádou a odišli sme. No a ešte musím povedať, že každodenne, niekoľkokrát deň sme boli v styku aj s pánom ministrom Korčokom, ktorý to samozrejme ako najvyšší predstaviteľ celé riadil, takže boli to také napínavé minúty, myslím si, že aj pre ňo, aj pre nás. No. Asi ste nemali informácie o tom, že kedy budú Rusi útočiť, že to mohlo prísť hoci, kedy... Nie, to ma neinformovali, nie. Že to bolo asi aj nebezpečné, že keď v takomto čase, v takejto chvíli, ale určite aj nebezpečné. Najnebezpečnejšie je vždy tá panika na začiatku. Vtedy aj dosť ľudí zahynulo v všelijakých automobilových nehodách. Proste, alebo spadli z cesty, alebo sa tam zrazili a tak ďalej. Keď sme odchádzali, potom bolo kopo takých opustených aut, rozbitých po všelijakých barikádach. Tých barikád bolo nespočetne veľa. Aj. Ja neviem, na nejakých 400 metrov ste mohli mať 2-3 barikády. A pritom to bolo akože Národná garda, armáda, domobrana, Národná garda. Alebo proste ľudia, ktorí sa v tej chvíli danej len z určitej oblasti pozbierali, chlapi zobrali nejaké púšky, kto čo mal, urobili barikádu a už každý sa išiel brániť. Bola tam tá nervozita a bolo vidno aj v tých tvárach takú... Bolo to taká zmiešaná zloba s obavou. Hej? A že sa aj báli, aj boli proste zlí.
Tie informácie práve odtiaľ chodili aj v tom zmysle, že tí, ktorí robili tie barikády alebo robili tú domobranu, nevedeli, že či to nemôžu byť zase ľudia, ktorí sa vydávajú za nejakých špionov alebo za nejakých zvedov, za nejakých... Nebolo, ako už aj priamo po Kyjeve pôsobili tzv. Diverzno-rozviedne skupiny. To je nejakých 6, 8, no podľa zadania ľudí, ktorí dokonca boli niekedy aj v policajných uniformách ukrajinských. Viem, že zlikvidovali niekoľko tých checkpointov s tou domobranou. Chodili po Kyjeve, ale väčšinou ich Ukrajinci postupne eliminovali. A takisto aj kvôli tomu je vyhlásený ten zákaz vychádzania. Napríklad doteraz platí v Kyjeve zákaz nočného vychádzania od 11. večer. Teraz neviem, či aj dneska je to tak, ale kým som odchádzal, tak bolo od 11. večer do 5. ráno. Predtým to bolo od 10. alebo od 8. večer do 8. ráno, alebo do 10. podľa toho, ako potrebovali. Či bol veľký záťah, alebo prípadne vás nechali celý víkend, bol zákaz vychádzania. Že piatok začal v noci a skončil v pondelok ráno. To bolo vtedy, keď sa vlastne čistilo mesto. Kto nemal špeciálnu priepustku a nevedel heslo, tak ten nemal na ulici čo robiť. A boli prípady, že boli ľudia zastrelení a tak. Dnes to funguje ako? Dnes je to miernejšie, ale tiež, že od 10. do 5. nemáte na ulici vonku čo robiť. Keď vás niekto vyzve, aby ste zastavili. Predtým napríklad pri náletoch bolo automaticky zatemňovanie, ako pri druhej svetovej, ako počas druhej svetovej vojny. Teraz to zatemňovanie proste zhasínanie svetiel zrušili vlastne, lebo zistili, že ako v tme sa ťažko poluje na tých, ktorí tam nemajú čo robiť, čiže teraz je mesto vysvietené. A o to ľahšie sa orientuje tým gardistom, myslím ako národnú gardu, to je vlastne niečo ako vojenská polícia. V Rusku je rozgvardia a Ukrajinci majú národnú gardu. A takisto aj vojakom a policajtom sa proste ľahšie operuje, keď vidia v noci. Hej? Pretože je jasné, že keď sa niekto pohybuje v noci, musí to byť alebo príslušník ozbrojených zložiek, alebo záchranár, alebo lekár. A to všetko sú ľudia so špeciálnymi povoleniami. Čiže musia sa zastaviť, legitimovať. A vtedy tiež, keď bolo tak veľa tých checkpointov, ja som išiel len niečo zobrať na rezidenciu a prišli po mňa normálne ukrajinskí policajti ozbrojení, plné zbroj. A zastavovali sme na každom jednom kontrolnom stanovišti. Museli sme dať dole okna, ukázať dokumenty, ukázať kufor auta. A až tak sa pokračovalo ďalej. Čiže tým pádom aj to naše cestovanie preto trvalo 60 hodín, lebo veľmi dlho sme išli po tej Ukrajine samotnej. Nemáte strach? Mám strach. Ja si myslím, že každý človek má strach. Ale zároveň... Strach vám pomáha, v určitej miere vám strach pomáha vyhnúť sa... niektorým situáciám, ktoré by pre vás nemuseli skončiť dobre. Hej. Myslím, že aj kvôli tomu ten strach je. Ako ak niekto tvrdí, že nemá strach, tak ja mu až tak úplne neverím. No, ale môže sú takí ľudia, ktorí nemajú strach. Ja strach mám. A keď sme vtedy sťahovali tie malé deti a ich matky, ako tie rôzne rodiny, tam bola aj tá afgánska rodina napríklad, ktorí mali 4 deti, tak ako mal som strach, aby sa nič nestalo. To veľmi zaujímavé. Počúvať túto vašu skúsenosť. My, keď sme sa naposledy rozprávali, tak ste hovorili aj o tom, že keď počujete lietadlo, že vám to evokuje v podstate nálet. To je preto, lebo vlastne tie rakety s plochou dráhou letu, oni majú prúdový motor a oni hučia ako lietadlo, ako malé lietadlo. Aj. Ja som na to asi ukazoval na mobile, sú tam nejaké zábery na video. A vlastne viem, že naši, keď boli nakupovať, no vtedy nefungovali obchody, no zo pár obchodov, pár hodín bolo otvorených, čiže keď sme niečo vedeli, keď sme ešte bývali na tej ambasáde všetci, aj s tými ľuďmi, ktorí sme prichylili, sme boli nakupovať a naraz hovorili, že nejaké lietadlo letí. A to nebolo lietadlo, to bola vlastne tá raketa s plochou dráhou letu, ktorá letela. Ale to, keď ju počujete, je dobre, to znamená, že letí mimo vás, lebo tí, ktorých má zabiť, tak tí nepočujú nič. Vlastne, keď ju počujete, tak viete, že vlastne už je to dobre, že už k vám nejde. Hej. To napríklad posledný taký nálet, teda predposledný, keď bol ešte
Proste existujú také aplikácie do mobilov, ktoré aj keď je mobil vypnutý, tak ten poplach vám pustia. Že vlastne vy viete, že bol vyhlásený poplach, väčšinou máte určitý čas, nejakých 20 minút, kým je ten prílet. A tiež som sa takto zobudil v noci a posadil som sa na posteli, že zase poplach. Takže idem dole. No, som mal otvorené okna a naraz som počul také tlmené výbuchy. To viem, že to je... No to sa naučíte rozlišovať, že to je protivzdušná obrana. Hovorím, tak možno trafili, bo tom som, naraz som počul ten prúdový motor, prvý aj druhý, akože dve rakety leteli z nášho smeru a hovorím, ops, netrafili. No tak som stál na tom schodišti, že smerom dole a si hovorím, že čo stojí, že už je aj tak pozde, keby k niečo. Aj, takže... Vtedy tam boli, myslím, že 4 útoky na jeden závod na ľavom brehu Dnepra, ako v Kyjeve. Teraz nedávno bol útok aj v blízkosti slovenského veľvyslanectva. No, v blízkosti bolo to, ja myslím, nejaké 3 kilometre, ale počuť to je, vidieť to je. Pretože tie rakety sú naozaj podľa nálože, ktorú majú, ale väčšinou je to naozaj veľmi silné. Tam ono je to schopné zlikvidovať zo pár budov naraz vlastne. Tam pri tom útoku zahynul muž alebo žena, nepamätám si to presne, ale bolo to, išlo o zmiešané manželstvo ukrajinsko-ruské. Tá raketa zničila vlastne vchod a neviem, jedno alebo dve poschodia. A oni sa práve že nachádzali v byte vtedy, lebo to je to, že ľudia vlastne po tej počiatočnej panike a tom bleskovom privykaní si, tak povediac, na nové podmienky, tak potom vám to ako keby, keď ste stále v tom, vám to ako keby zošedňa. To je to vlastne, to je to, čo klame. Hej, že vlastne to nebezpečenstvo, ktoré vás oklame, že vlastne však nič sa nedieje, však nestrieľajú po nás. Len sa zabúda, že tie cele sú aj vnútri v meste, v Kyjeve, to sú rôzne závody, alebo stanovištia, neviem, nejaké armádne a tak. A že vlastne tá vojna, tá výzvedná prebieha, oni zistujú tie ciele, potom po nich pália. A myslím si, že v tomto dome, keď si dobre pamätám, ale teraz zase nechcem klamať, nechcem si vymýšľať, ale to bolo pár desiatok metrov, možno 20, možno 50 metrov bola odchýlka. Ale odchýlky bývajú, ako mne sa nechce veriť, že by bol obytný dom cieľom bombardovania. Hej. Ale, lebo keby bol obytný dom, tak je to už ako naozaj terorizmus. Ale častokrát to býva, to som videl aj, keď ešte v marci, to bol dosť tak medializovaný útok na jednu výškovú budovu, do ktorej vrazila raketa. Len už sa ten taký známy panel, ktorému chýbala jedna časť. Áno, ale to vo vedľajšom tam sú asi 4 takéto vežiaky a vo vedľajšom práve býval jeden z našich zamestnancov. Takže odtedy sa nevrátil domov. Čo je pochopiteľné, ale tam už sa zabúda dopovedať, že vlastne cieľom nebol ten panelák, ale vnútri Kyjeva sa nachádza letisko Žuliany, že to bolo. To sú také strategické ciele letiska, aj Borispol, Žuliany. Len proste pravdepodobne rozviedka si nesplnila svoju úlohu dostatočne, čiže neboli zakreslené novostavby, ktoré tam vznikli. Keď išli podľa nejakých sovietských map ešte, tak tie domy tam neboli. A vlastne raketa letí po zaprogramovanej trase. A ona sa nevyhne, keď to nemá zaprogramované, že tu musíš urobiť otočku, tak ona ju neurobí, ona vrazila do toho domu. Uh-huh. A plus sa môže stať, že napríklad raketu zostrelia, ale úlomk to sa stalo, keď padlo takto na stanicu časť rakety chvostová, že oni zostrelia a úlomky môžu spadnúť medzi ľudí. Ono asi práve preto je na mieste aj naša obava tým, že sme v podstate na hranici a pri slovenských hraniciach, slovensko-ukrajinských je už horodské letisko a tvorí v podstate infraštruktúru ukrajinskú a keďže vieme, že Rusi útočia na takéto miesta, takáto možno zablúdená raketa by mohla dopadnúť aj na Slovensko. Nechcem nikoho strašiť, ale... Ja si nemyslím, že rakety dnes bývajú zablúdené. To je prvá vec. A druhá vec, ten výbuch je taký devastujúci, že to by časť poškodenia asi išla aj na slovenskú stranu. A myslím, že toto, keďže sme členský štát na to, tak to si asi Rusi netrúfnú. Uh-huh. To je taký môj názor. Áno, no videli sme však, že si trúfli na tú Ukrajinu tak, ako si trúfli. No, ako hovoríte, že terorizmus, že či by to bolo alebo nebol, zase teraz v tej Odese posledný útok, ktorý bol, tak takisto trafil obytnú budovu, že... Len hovorím, aby sme
jak povedať, si nalieli čistého vína. Že tam bývajú niekedy za domami. Hej. Je napríklad spústa závodov ešte sovietských čias, ktoré prestali už vyrábať a v ich areáloch sa postavili nejaké nové multifunkčné budovy, hej. Ktoré, takisto je to aj s tými obchodnými centrami. Čiže vy nikdy neviete, že čo vlastne je ten cieľ. Vrátim sa k tomu. Lebo vám to nikto nepovie, že tam je niečo vojenské, alebo nie. Ale samozrejme, vždy je to tragédia, keď utrpia nevinní ľudia. Keď zomrú civilisti a práve v tomto prípade malo ísť o... V Kremenčuku to bolo napríklad strašné, do toho obchodného centra. Pretože v Ukrajine tie centra sú naozaj obrovské. Myslím, že na Slovensku ani nemáme takéto obrovské. Takhle predsa len to 40 miliónová krajina. Oni tiež radi nakupujú. Majú radi kvalitný tovar. Keď si niekto myslí, že Ukrajina v niečom zaostáva za Slovenskom, tak my si môžete potvrdiť, že pravdepodobne v ničom. Je to tak. Ja čo sa týka autoparku, napríklad tam vidíte kľúkie auta, o ktorých sa na Slovensku začne písať o pol roka, takže... Je to tak. Je to tak. A prémiové značky takisto, ktoré sa u nás ani nepredávajú, tak tam to bolo vidieť. Plus majú radi americké armie, takže aj toho tam je kopu. No a tam bolo fakt veľa mŕtvych v tom Kremenčuku. Veľa zranených. Vrátim sa ešte k tomu páru. Bol to rusko-ukrajinský pár, ktorý bol zranený, respektíve jeden človek tam zahynul. Boli dvaja zranení. Manžel zahynul, tak, lebo zachránil vlastne dcéru. Tak, lebo ju prikryl. Ju prikryl svojim telom a na manželku padla tá betónová stena jedna, ale myslím, že ju dostali z toho. Chcem sa ale opýtať, ako to prežívajú, pretože takýchto zmiešaných párov, zmiešaných rusko-ukrajinských rodín je veľmi veľa na Ukrajine. Ako to oni vnímajú celý tento konflikt, títo obyčajní ľudia, ktorých v podstate sa tá vojna dotkla asi najviac? Tak ja si myslím, že je tam veľa osobných aj rodinných tragédií. Niektoré rodiny sa už stihli aj rozhádať, že sa nebavia spolu za tú dobu. A aj tých rodín, proste ja si netrúfam ani odhadnúť, koľko ľudí má príbuzných v Rusku, koľko Rusov má príbuzných na Ukrajine. Takže niekde, čo ja viem od svojich známych a kamarátov, tak niekde sa o tom nebavia, o tej vojne, aby sa mohli baviť medzi sebou, že vojna nie je téma. Niekde sa rozhádali, jedni obvinujú druhých. Tí z Ruska obvinujú v násilí proti ruským alebo ruskohovoriacím obyvateľom. Tí z Ukrajiny hovoria o nevyprovokovanom útoku. No, proste je to ťažké pre tých ľudí. Čo je vašou súčasnou náplňou na veľvyslanectve, keďže tých Slovákov je tam asi pomerne málo. Minister ale hovoril o tom, že je dobre tam mať naše zastupiteľstvo, aby fungovalo, aby sme tým ukázali aj podporu Ukrajine, že ju podporujeme v tých ťažkých časoch. Čo vlastne tam robíte, keď sa to takto jednoducho opýtam? Už nerobíme to, čo sme robili. Už nechodíme po recepciách a neviedame chlebičky. Ne, tak vážne. Pribudla jedna činnosť naviac. Ako tej konzulárnej je teraz o niečo menej, ale pribudla činnosť s humanitárnou pomocou. Obracajú sa na nás či už nejaké kolektívy, myslím, z nejakých miestnych parlamentov, či nejakí občania, ktorí chcú pomôcť svojej domobrane nejakým vybavením, nejaké šatstvo, nejaké potraviny, nejaké lieky. Proste každý deň máme niekoľko takých požiadaviek, čo vieme pomôcť, pomáhame, čo nevieme, no tak posúvame ďalej. A hlavne sa snažíme, aby keď sa nám ozývajú z tých dediniek, ktoré sú akože mimo hlavných trás, tak sa snažíme pre nich skompletovať nejakú dodávku, ktorú potom aj donesieme na miesto. Pretože si predstavte, že tí ľudia, keď sa tam bojovalo, aj veľakrát nemajú kde bývať, lebo ich domy už neexistujú. A ak dom existuje, nemá vodu, nemá elektrínu, nemá plyn,
Čiže oni sú ináč Ukrajinci dosť takto schopní sa zorganizovať, čiže oni si zorganizujú dodávku napríklad jedla, keď je z čoho. No ale pritom majú požiadavky, že či by sme nemohli im dodať nejakú, ja neviem, múku, nejaké cestoviny a také, plus nejaké konzervy. Ja zase musím povedať, že ľudia na Slovensku zhromažďujú veľké počty, ako veľké množstva takejto pomoci, ktoré my potom rozdávame na Ukrajine. Hovorím tým, ktorí to potrebujú. Vy ste mi spomínali, že aj teraz so sebou veziete na Ukrajinu, keď poputujete naspäť. No áno, ako robíme to tak, že proste ak nás osloví nejaké občianske združenie slovenské, že my sme zozbierali to a to, ako by sme to mohli doručiť, tak im povieme, ako, ale keď náhodou niekto z nás sa nachádza na Slovensku, tak to proste naložíme a ideme. Čiže aj osobne sa zapájate vlastne do... Samozrejme. Preto nám aj píšu, že to robíme. Takže... Napriek tomu objavia sa občas nejakí Slováci, ktorí sú na Ukrajine. Cestovať sa tam teraz nedá, hej, keďže je tam vyhlásený vojnový stav, ale možno novinári, možno nejakí podnikatelia. No, nejakí novinári, nejakí podnikatelia, ako vždy sú ľudia, ktorí majú, povedal by som, dobrodružnú povahu, alebo sa chcú na to pozrieť zblízka, no tak ja len vtedy stále odporúčam, aby sa zahlásili na veľvyslanectve, aby sme oni aspoň vedeli, že keby sa niečo niekde stalo, tak vieme, že tam máme niekoho hľadať. Hej. Plus naozaj je tá... Už sa vám stalo niečo také? To by som nehovoril takto. Sú asi veci, ktoré nemôžete hovoriť, keď nemôžete, tak poviem samozrejme... Poviem to tak, bolo dobre, že sme od človeku vedeli. Takže... Stretli ste sa, povedzme, s nejakými Slovákmi, ktorí sa vydali bojovať na Ukrajinu? Tak ako boli, povedzme, nejakí zahraniční vojaci, ktorí bojovali? Nie. Tí, čo sa vydávajú bojovať, tak väčšinou nehľadajú, alebo nechodia okolo veľvyslanectva ani na veľvyslanectvo. A sú takí, podľa vás, takíto Slováci na Ukrajine? Ja si myslím, že sú na obidvoch stranách. Myslím, že bojujú na obidvoch stranách. To je jedno, či Slováci, aj Česi, Francúzi, Američania. Vojna priťahuje rôzne typy aj rôznych dobrodruhov a proste je to realita dnešných dní. Ešte sa vrátim k tej humanitárnej pomoci. Asi možno máte prehľad o tom, že o akú humanitárnu pomoc majú najväčší záujem momentálne Ukrajinci. No, ja si myslím, že sa bude zvyšovať záujem o potraviny. Potravinovú pomoc a potom dávame rôzne zdravotné pomôcky, rôzne škrtidlá. Takisto aj šatstvo, lebo veľakrát tí ľudia s ním majú kde oprať. Proste tie šaty nosia, dokedy sa dajú, potom ich len vymenia za nové. No a potom hygienické potreby, to tiež veľmi ide. No a samozrejme rôzne plienky, pampersy, či už pre dospelých, keď potrebujú prebalovať v nemocniciach alebo v starobincoch, teda v domoch sociálnej starostlivosti. Alebo v pôrodniciach. Čiže tieto veci. Veci každodennej potreby. A čo sa týka, povedzme, tankovania, možno, že neviem, či aj vy máte, nemáte nejaký problém tam s tým, asi je tam problém s tými pohodnými hmotami, voľa, kedy... No, ale teraz som bol veľký problém, nedalo sa natankovať vôbec, takže sme si nakúpili na Slovensku bandasky, tie sme natankovali a s tým sme išli do Kyjeva, chvíľu sme na tom existovali. Ale teraz aj vďaka dodávkam, ktoré sú, tak sa situácia trošičku zlepšuje a napríklad od dnešného dňa je taká sieť čerpacích staníc VOK, tak tí tvrdili, aspoň bolo to v médiách zverejnené, že pre držiteľov ich kariet vernostných rušia obmedzenia, všetky obmedzenia na akýkoľvek druh paliva. Ale kým predtým predávajú na týchto pumpách predávali, ja neviem, 4 benzíny a 2 nafty, teda 4 druhy benzínu a 2 druhy dízlu plus plyn, tak teraz väčšinou má tá pumpa má alebo má benzín, alebo má dízel, alebo má benzín a dízel, alebo má iba plyn, alebo nemá nič. Čiže keď oni si takto veria, že teraz zrušili všetky obmedzenia, tak ja predpokladám, že sa bude dať natankovať na Bogu. Hej.
Môžem povedať, že Slovenské veľvyslanectvo tiež má kartičku na Vogue, aby mohlo natankovať pri svojich presunoch. No, no to asi komplikuje logistiku pri týchto vašich činnostiach. Asi tak ste to... neprileteli lietadlom, ale presúvate sa autom? No, ja by som momentálne najradšej nelietal lietadlami, kým lietajú tie druhé malé. Áno. Prúdové motory, myslím, tie rakety s plochou drahou letu a podobné. Plus neviete, kto vás môže zostrieť. Nie, tam je uzatvorené nebo, lietajú len vojenské lietadla z jednej, z druhej strany. Tam je zaujímavosť to, že vlastne protivzdušná obrana ukrajinská mala byť zrušená alebo zničená behom prvých troch dní. No a doteraz má aktívne zostrely, takže je to, taká, tá logika vojny je nepochopiteľná veľakrát. Ako to vidíte vy s vašimi skúsenosťami, s vašim pohľadom? Vy ste zainteresovaní priamo tam na tom mieste. Kladieme si mnohí takú otázku, že dokedy to potrvá? Bude to ešte dlho trvať tá vojna? Neviem, teraz poviem len svoj osobný názor. Mne sa zdá, že to prešlo do... To je môj názor osobný. Že vojna prechádza do tzv. Tej opotrebovacej fázy. Čo to znamená? No, že sa snažia jeden druhého unaviť, zničiť. Ruská strana útočí na komunikácie, na trafostanice, na železnici, aby obmedzila dopravu. Zničili za pár mostov. Proste a takisto likvidujú podniky, ktoré vyrábajú nejaké zbrane, pre nejaké zúčastky zbraniam alebo nejaké dôležité výrobky. Taká tá opotrebovacia vojna, to vyzerá, že pravdepodobne bude len dlho. Dá sa označiť za úspech oslobodenie Hadieho ostrova ukrajinskou armádou? Ako je oslobodenie, máte na mysli? No, boli odtiaľ vyhnané nejaké jednotky ruské, ktoré tam operovali? Ja znovu poviem svoj súkromný názor iba na Hadí ostrov. Hadí ostrov je dostrel delostrelectva z ukrajinského pobrežia a takisto dostrel delostrelectva rakiet Čiernomorskej flotily ruskej. Hadí ostrov je ostrov, kde nie je pitná voda, kde nie je nič, všetko musíte doviesť. Čiže po poslednom ostreľovaní neviem, koľko techniky, čoho tam ostalo. Rusi sa odtiaľ to stiahli. Ja osobne by som na Hadí ostrov nešiel. Ako nemyslím si, že je tam šanca prežiť. Pri tom, keď jedna aj druhá strana hocikedy môže zlikvidovať hocičo, čo sa na tom ostrove nachádza. Čiže nemyslím si... Čiže bol to keby som bol ja nejakým veliacim generálom, tak by som tam určite ľudí násmrne posielal. Čiže bol to iba možno nejaký taký logický ústup zo strany Ruska, že by tam zbytočne sa nevybíjali na tom ostrove? Alebo... Ja si myslím, že proste ustúpili, pretože pochopili, že to nemá cenu tam byť. Ale to hovorím, to je môj súkromný názor. Ja neviem, čo si myslia ruskí generáli, neviem, čo si myslia ukrajinskí generáli. Ale mne ako lajkovi to pripadá tak, keď je niečo dostrele jednej aj druhej strany a nemáte sa tam, kde skryť na tej skale. Hej, a teraz nejaké podzemné veľké bunkre tam neurobíte a nemáte ako. Hej, tak ja nevidím nejaký zmysel v tom vysadiť tam ľudí a udržiavať ich tam. Možno ako bod alebo prístup k Čiernemu moru pre tú krajinu. Ale vy máte prístup k Čiernemu moru. V prípade, že by nebola vojna, že sa tam nestrieľa, tak áno, tak je to dôležitý úzol pre námornú komunikáciu. Ale takto, keď či jedna, či druhá strana môže zlikvidovať tú druhú stranu toho protivníka, keď sa tam vysadí, tak ja osobne, ja som síce absolvoval iba vojenskú základnú službu, ale ja nevidím tam nejaký dôvod. Pán veľvyslanec, ako budú vyzerať teraz najbližšie vaše dni? Najbližšie dni, no, tak ešte sa asi vrátim na poradu a potom víkend, záhrada, potom sa zbaliť, pozbierame to, čo treba, tú humanitárku a ja do práce, do Kyjeva. Na ako dlho? Tak uvidím. Proste uvidím, kedy mi dajú, keď poprosím o dovolenku, že kedy ju dostanem. Tak. V takých časoch asi ťažko dovolenkovať.
Tak ale treba aj to, lebo nedá sa v jednom kuse ťahať. Takže od toho je nás tam viac, že sa prestriedame. Koľko ste teraz? Teraz pôjdem na dovolenku môj zástupca a on sa vráti, tak dúfam, že pôjdem ja. Koľko ste teraz na tom veľvyslanectve? Je nás tam dosť. Aj so slovenskými policajtmi, ktorí vás snažia. Áno. Takže máte zabezpečenú takúto ochranu. Pán veľvyslanec, ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do nášho podcastu 24, že sme sa mohli porozprávať o takom vašom pohľade na tú situáciu, ktorá je momentálne na Ukrajine, a držím vám palce a želám pevné zdravie a aby ste to zvládli bez najmenšej újmy na zdraví. Veľa šťastia. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Ja tiež vám želám hlavne to zdravie a šťastie. Ale ešte raz to zdravie, lebo to je málo teraz. Takže... Tak si to želajme spoločne. Ďakujem. Ďakujem.